Dobrý deň, moje meno je Jakub Petráš, som tvorca systému Inside Out a dneska vám v prvom inštruktážnom videi ukážem prvé kroky, ktoré by ste mali spraviť po prihlásení do systému Inside Out. Takže účet v systéme Inside Out nám vytvára náš manažer klubu alebo šéf tréner. Po vytvorení účtu nám do e-mailovej schránky by mal prísť e-mail asi v takomto formáte. Máme tu potrebné prihlasovacie meno, ktoré je medzi úvodzovkách a taktiež prihlasovacie heslo. Do systému sa dostanem jednoducho, kliknem na priloženú linku, čiže sem. Sem napíšeme teda naše prihlasovacie meno, v tomto prípade je to Rafael.Nadal a heslo by malo byť 456 SCIS 123. Opäť len pripomínam, že heslo je takisto v tom maili. Klikneme na prihlásiť. Prihlásili sme sa do systému. Prvý krok, ktorý by sme mali spraviť, a to zmeniť si používateľské heslo, lebo toto heslo je generické a dostávajú ho všetci noví používateľia, tak aby bol náš účet bezpečný, tak si môžem zmeniť heslo. Heslo si mením sem, tu mám takú guličku, kde by mala byť moja profilová fotka. Zatiaľ teda mám nový účet, čiže žiadna fotka tam nahratá nie je, ale to vám ukážem tiež. Takže kliknem si na túto guličku, tu je upraviť profil, presuniem ma to do týchto nastavení a tu hneď na začiatku si môžem teda zmeniť heslo. Dám tuto staré, čiže 456 SCIS 123. Tu už si každý napíše heslo, aké on uzná záhodné. Treba ho samozrejme zopakovať a klikne na tlačítko odoslať. Tu nám oznámilo, že naša práca bola uložená. Tu ďalej si môžeme ešte meniť nejaké nastavenia profilu, čiže zmeniť profilový obrázok, to sa robí jednoducho. Čiže klikneme na nahrať, vyberieme nejakú fotku, dáme upload, dáme odoslať. Naša práca bola uložená, len podotýkam, že tá fotka sa tu zobrazí, keď sa odhlásite a znovu prihlásite. Čiže nemusíte sa strachovať, že ste niečo spravili zle. Upravte svoj osobný profil, tu môžete dať nejaký jednoduchý popis, ktorý vás v klube vystihuje, nemusíte tam samozrejme dávať nič, takisto ako si nemusíte nahrávať profilovú fotku, tieto dva kroky sú úplne ľubovoľné, čiže ja tu dám napríklad, že starší žiak tým a odoslať. To sa tiež ukáže na mojom profile, či to budú vidieť všetci hráči a tréneri v danom klube. A tuto je ešte jedna vec, čiže moje kontakty. Tie kontakty nám pridal šéf tréner pri vytváraní nášho účtu. Čiže zatiaľ tu mám svoju e-mailovú adresu, ktorá sa dá skryť kvôli teda GDPR. Je tu možnosť skryť si tento kontakt pred ostatnými používateľmi systému. To sa robí takto, že keď na to kliknem, vidím, že už tu mám fajku na stĺpčeku je privátny, čiže teraz môj e-mail nikto zo systému nevie zistiť, ale ja ho tam teda chcem mať, a chcem, aby ma vedeli ľudia kontaktovať, tak znovu, keď ho chcem si dať verejný, tak znovu kliknem na tlačítko. A už vidím, že tú fajku tam nemám. Tu si viem ešte zmeniť farbu môjho profilu v kalendári. To skôr je dôležité pre trénerov, že ich tréningy, ktoré oni vytvoria, tak budú farebne označené touto farbou. Pre hráčov to zatiaľ nemá žiaden význam. Dobre, toto sú základné nastavenia, čiže môžem sa skúsiť odhlásiť. To sa robí teda tu, že sa kliknem na tú guličku a zo systému sa takto odhlásim. Odhlasuje nás aj po 15 minútach nečinnosti, ale kebyže chcem sa odhlásiť z bezpečnostných dôvodov, kliknem na odhlásiť. Do systému ma odhlási, ja som si dal zapamätať heslo v počítači, čiže ja to len takto vyplním.
A už po druhom prihlásení vidíte, že tu mám aj teda moju profilovú fotku, teda ja to nie som, ale na tieto testovacie funkciu to stačí. Dobre, takže teraz som sa znovu prihlásil do systému. Čo nás asi najviac zaujíma je ako hráča pozrieť si moje tréningy. Čiže tu mám kalendár, ktorý je s dnešným dňom. Dneska teda vidím, že žiaden tréning nemám. Viem si to prepnúť na týždeň. Toto je týždenný pohľad a na mesačný pohľad. Vidím, že v júni ešte nemám žiadne tréningy, ale ako hráč si teda môžem pozrieť tréningy z minulého mesiaca. Keď sa chcem na nejaký tréning dostať, stačím na ňo kliknúť. Tu mám také krátke info, kto je tréner, kto sú hráči. Keď to chcem vidieť akože úplného detailu, kliknem na stránku tréningu. Presmeruje na stránku tréningu a vidím všetko o danom tréningu, čiže kedy sa začal, kedy sa skončil, kedy bol vytvorený v systéme, kto ho vytvoril, aký je to typ tréningu, nejaký popis, ktorý tam mohol dať tréner, kto sú tréneri, tých môže byť viac, v tomto tréningu sa nachádza zatiaľ iba jeden, akí hráči tu boli okrem mňa, čiže vidím, že tu som ja a tu sú moji spoluhráči, tu je stav účasti, či sa na tréning dostavili alebo nie. A tu vidím ešte nejaké zdroje, ktoré sú pridané k tréningu, čiže máme tu dva kurty, vidím, že každý stal po 10 €, vidím aj koľko stal tréner na tento tréning, čiže po 12 €. Dobre, keď sa chcem vrátiť do kalendára, tak môžem kliknúť buď na kalendár, alebo tuto na to logo, čítam si kalendár a som naspäť. Všetky moje tréningy si môžem teda pozrieť aj tuto v sekcii moje tréningy a hráčské tréningy, lebo som hráč. Tu sú v tabulke všetky moje tréningy, viem si ich filtrovať podľa dátumov a znovu keď chcem na ne nejaký prísť, tak zase kliknem na túto ikonku detail tréningu. Takže zase som sa dostal na to isté. Toto je asi pre začiatok všetko. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie.